ospravedlnenie a poďakovanie. Týmto sa chcem úprimne a vrele poďakovať všetkým vám, ktorí ste tu dnes boli prítomní na tomto mestskom zastupiteľstve za skutočnosť, že skoro všetci z vás, pani poslanci, včítane obidvoch pánov primátorov, dosluhujúceho aj predchádzajúceho, ste pred 4 rokmi jednomyselne schválili a prijali územný plán mesta, ktorý umožňoval na území tohoto mesta postaviť a vybudovať heliport. Podľa slov pána primátora Slavkovského to bola nehoráznosť starého vedenia a poslancom však zrejme ušlo, že sa tak heliport dostal do územného plánu. Bez ohľadu na tento výrok pána Alexandra Slavkovského patrí moje poďakovanie predovšetkým vám, pani architektka Bachtíková, že ste pre našu spoločnosť Elan vypracovala najlepšie súhlasné záväzné stanovisko mesta Liptovský Mikuláš pre heliport zo dňa 8.2. Bez vás, pani Bachtíková, by sa asi tento projekt heliport a aj celý tento dnešný cirkus okolo heliportu ani nebol začal. Ospravedlňujem sa vám osobne, pán Alexander Slavkovský, za to, že vy osobne ste podpísal iba nejaké stanovisko na základe informácií, ktoré ste dostal od pani Bachtíkovej vtedy, keď ste bol iba 6 týždňov v úrade. Na základe vášho nejakého stanoviska, pán Alexander Slavkovský, ktoré však jednoznačne hovorí, že mesto podľa predloženej projektovej dokumentácie súhlasilo s prevádzkou najväčšieho vrtuľníka Mi-17 nielen počas dňa, ale aj v noci a súhlasilo vydať územné rozhodnutie pre objekt heliport, sme my ďalej konali, nakúpili sme nielen pozemky potrebné pre vybudovanie heliportu, ale kúpili sme aj helikoptery a vyškolili sme nielen pilotov, ale aj mechanikov pre projekt heliport. Moje osobné poďakovanie patrí aj tebe, pán poslanec, a zároveň aj predseda územnoplánovacej komisie mesta, pán Jozef Gonda, predovšetkým za to, že si z vlastnej iniciatívy dňa 11. maja 2012 zvolal stretnutie občanov, kde si ich informoval, čo je nové v kauzičke heliport. Pritom, pán poslanec Jozef Gonda, ty zároveň v úlohe predsedu územnoplánovacej komisie mesta si mal vystupovať a prezentovať absolútnu odbornú nezávislosť v danom konaní. Ospravedlňujem sa ti za to, že ty osobne si vo svojom vystúpení dehonestoval orgány štátnej správy, keď si verejne prezentoval a rozprával, citujem tvoje slova, krajský úrad nejak tak trošku prekročil svoje medze, niečo tam nariadil, čo nebolo v jeho kompetencii, to ešte dostanú po nose, viete, ako je nová vláda, je výmena v stráži. V žiadnom prípade, povedal si takisto, že v žiadnom prípade nám nebude niekto zo Žiliny rozkazovať so stoličkou na ryti. Ďakujem ti za to, pán Gonda, že ty osobne si dával podnet na napísanie petície pre občanov Liptovskej Ondrašovej, keď zasa citujem tvoje slova aj s gestom, lebo sme tu pred kamerou, tak týmto žiadame, aby sa neskončilo posudzovanie vplyvov na životné prostredie v zisťovacom konaní na stavbu civilné letisko heliport v katastrálnom území Ondrašova pre navrhovateľa Elan, ale aby podliehalo povinnému hodnoteniu. Ďakujem vám za to, pán Alexander Slavkovský, že v máji 2012, keď sme po 15 mesiacoch tvrdej práce sa blížili k cieľu a ukončovali sme EU pre heliport, vy osobne, pán Alexander Slavkovský, ste sa vyjadril, citujem vaše slova, vyjde hluková štúdia do súladu s územným plánom, tak ako bol schválený. Ale ja, pán Slavkovský, sú to vaše slova, nie moje, ako ja poviem na drzovku, ale bol schválený. Čo nám teda zostáva? Buď sa dobrovoľne pán Fogáš toho vzdá a dohodneme sa, že mu ako mesto škodu, ktorá mu vznikla s tým, že spracoval nejaké štúdie, projekty a tak ďalej uhradíme, alebo sa budeme o túto škodu súdiť a my sa pokúsime, ešte ak to pôjde, zmeniť územný plán, z ktorého heliport ako taký vyškrtneme. Heliport odtiaľ vypadne. Už vtedy ste vedel, že táto debata bude na programe na majovom zastupiteľstve. Odhadujem, že táto škoda môže byť na úrovni 50 000 eur. Či nám ako poslancom to stojí za to, či nájdeme 50 000 eur, aby sme zmenili územný plán a heliport odtiaľ vypadne, alebo nebudeme mať 50 000 eur a heliport tam zostane. Pokiaľ to prejde, že ho z územného plánu vyhodíme, tak ja budem spokojný. Pán Slavkovský, sú to vaše slova, je to tak. Ospravedlňujem sa vedeniu mesta Liptovský Mikuláš za to, že naša spoločnosť Elan podala mestu Liptovský Mikuláš niekoľkokrát podnet na zmenu územného plánu mesta tak,
aby v predmetnom území bolo možné umiestniť heliport a následne vydať územné rozhodnutie, ako sa mesto k tomu zaviazalo vo svojom záväznom stanovisku zo dňa 8.2.2012. Ďakujem mestu Liptovský Mikuláš za to, že na našu požiadavku odpovedalo, citujem, zmeny a doplnky číslo 1 územného plánu mesta Liptovský Mikuláš heliport bude možné obstarať až po právoplatne ukončenom územnom konaní týkajúceho sa umiestnenia heliportu v katastrálnom území Liptovská Ondrašova. Ďakujem mestu Liptovský Mikuláš za to, že počas prebiehajúceho územného konania heliportu a hodnotenia EIA mesto začalo meniť pravidlá hry a už vo februári a v marci 2013 v zákulisí mesta, predovšetkým na stretnutiach územnoplánovacej komisie, ste začali pripravovať účelovú zmenu mesta, účelovú zmenu územného plánu tak, aby heliport sa na území mesta nedal postaviť. Nezobrali ste vôbec do úvahy odborné stanoviská, ktoré boli toho času vydané, nepomohla nám ani skutočnosť, že ja osobne som bol majoritným vlastníkom predmetných parciel, nebrali ste ohľad na odborné hlukové štúdie, nezohľadnili ste ani prebiehajúci proces EIA, nezohľadnili ste ani jednu z našich namietok proti územnému plánu. Proste ste nezobrali vôbec nič z mojich argumentov do úvahy a v tomto prípade, vážení pani poslanci, aj pán dosluhujúci primátor Alexander Slavkovský, ste zmenili územný plán veľmi urýchleným spôsobom. Z týchto dôvodov sa ospravedlňujem vám všetkým, predovšetkým vám pani poslanci s právnickým vzdelaním, vážený pán Dropa, Trnovský, Krajčí, Čefo a tak ďalej, ktorí ste hlasovali za túto zmenu, aby sa heliport nedal postaviť. Ospravedlňujem sa vám všetkým, ktorí máte podiel na zmene pravidiel tejto hry počas jej priebehu za to, a ospravedlňujem sa vám za to, že som teraz požiadal orgány činné v trestnom konaní, aby zistili, kto konkrétne z vás túto zmenu územného plánu spôsobil a tieto pravidlá zmenil. A verím, že práve túto skutočnosť nám všetkým v blízkej dobe vysvetlí nielen pán vyšetrovateľ, ale aj orgány činné v trestnom konaní. Dovoľte mi, aby som sa ospravedlnil aj vám, pani Rašijová, prednostka Mestského úradu za to, že aj napriek mojim sťažnostiam na chod a rozhodovanie stavebného úradu mesta Liptovský Mikuláš som s vami spísal moje sťažnosti, na ktoré ste nereagovala a mi iba odpísala, že stavebný úrad Liptovský Mikuláš koná v súlade so zákonom a v ničom nepochybil aj napriek tomu, že okresný úrad Žilina konštatoval viacnásobné pochybenie stavebného úradu mesta Liptovský Mikuláš pod vedením pani inžinierky Vinčurovej a pán primátor Alexander Slavkovský ako zodpovedný vedúci tohto úradu musel prijať opatrenia, aby tieto pochybenia sa viackrát neopakovali. Samozrejme sa ospravedlňujem aj vám, pán viceprimátor Jozef Repasky, že vy osobne rešpektujete iba voľu občanov a vašich voličov bez ohľadu na platné zákony, predpisy a nariadenia. Moje ospravedlnenie patrí aj vám, pani inžinierka Vinčurová, toho času ešte stále vedúca stavebného úradu, predovšetkým za to, že stavebný úrad mesta Liptovský Mikuláš mnohokrát konal nezákonne a nerešpektoval právny názor odvolacieho orgánu, predovšetkým, keď sa opätovne obracal so žiadosťou o vyjadrenia na oddelenie útvaru hlavného architekta. Moje poďakovanie, pani Vinčurová, vám patrí predovšetkým za to, že v konaní heliportu neboli stavebným úradom mesta Liptovský Mikuláš dodržiavané zákonné lehoty, že v konaní sme zbytočne stratili 3 mesiace s vylúčovaním účastníka konania pána Miloša Spileho, lebo stavebný úrad jeho podanie nevyhodnotil správne. Ďakujem vám za to, pani Letavajová a pani Vinčurová, že aj napriek tomu, že sme všetky stavebným úradom mesta požadované a zákonom stanovené doklady doplnili poslednýkrát 23. augusta 2013, napriek tomu vo veci heliportu nebolo dodnes rozhodnuté, aj napriek tomu, že v tejto dobe bol ešte stále platný pôvodný územný plán mesta, pre stavebný úrad ku dňu 3.10. neexistovali žiadne zákonné prekážky, preto, aby vo veci heliportu mohol stavebný úrad rozhodnúť. Moje ospravedlnenie patrí samozrejme aj vám, pán Peter Lehocký,
hovorca mesta, za to, že ste o našom projekte Heliport napísal a verejne prezentoval mnoho nepravdivých informácií a ďalšie blúdy a nezmysly, predovšetkým pre verejnoprávne médiá a samozrejme aj na sociálnych sieťach. Pán dosluhujúci primátor Slavkovský, nedá mi nespomenúť na tomto mieste vaše výroky, ktorými sa hrdíte na verejnosti, a to je predovšetkým, že pán Fogáš, poprosím vás, nezavádzajte. Jediné moje platné stanovisko je zamietavé a je potvrdené aj platnou zmenou územného plánu mesta. Akékoľvek nejasnosti som ochotný vysvetliť na osobnom stretnutí vám i komukoľvek, kto sa o túto tému skutočne zaujíma. Alebo nech sa pán Fogáš prizná, pani poslanci, ako vás obalamutil, keď dostal Heliport do územného plánu. O tom, že ste náš projekt Heliport podľa vášho vyjadrenia pán Alexander Slavkovský porovnal s Kuplerajom, sa nemusím ani vyjadrovať, a že podľa vás, pán Alexander Slavkovský, mám hrošiu kožu, taktiež nechcem hovoriť. Priatelia, bol čas prísť a je čas zostať. Tak ako som sa vám, pán Alexander Slavkovský, na jednom našom stretnutí, kde sme boli, na jednom jedinom našom stretnutí, kde sme boli sami dvaja, povedal, že príde čas, keď vaša právomoc primátora a štatutára toho mesta skončí za sklenenými vchodovými dverami do tohto úradu, kde z hodou okolností sa teraz nachádzam ja, a samozrejme z vonkajšej strany dverí a nie zvnútra. Tak sa toho času aj deje a tento moment už príde o pár hodín. Povedal som vám, že vy na tomto úrade skončíte, no ja aj napriek toho času stále pretrvávajúcim problémom s heliportom tu na Liptovskom nebi naďalej ostanem a ostanem tak dlho, ako mi to pán Boh a aj bývalý letecký a dnešný dopravný úrad umožní, a ostaneme tu aj naďalej, nielen s našimi helikopterami, ale aj s množstvom dobrých a čestných ľudí okolo mňa, ktorí nám chcú vo veci heliportu a aj v rozvoji lietania pomôcť. Verím, že raz vybudujeme normálny, civilizovaný heliport tak, ako je to vo svete všade inde štandard, ktorý nebude mať drevenú latrinu, do ktorej tu chodíme na Liptove v 21. storočí, ospravedlňujem sa za výraz, čurať a kakať. Ale budeme mať heliport, z ktorého budeme ukazovať nielen obyvateľom Liptova, ale aj turistom a iným návštevníkom nášho krásneho regiónu Liptov z vrchu z vtáčej perspektívy. Taktiež verím, že nie len dnes, ale aj v budúcnosti budeme učiť mladých ľudí lietať na helikopterách tak, aby nám všetkým títo noví piloti zabezpečili pocit istoty, že v tých najnevhodnejších životných situáciách v prípade potreby budú k dispozícii a budú zachraňovať životy nielen nás, ale predovšetkým budú zachraňovať životy našich detí a aj našich vnúčat. Tak ako som už povedal, bol čas prísť a je čas zostať. Pani primátori, pani poslanci, ktorí ste tu prítomní, vám, ktorým občania nášho mesta Liptovský Mikuláš svoju dôveru dali, si sadnete do týchto lavíc, kde sme pred chvíľou boli, zase aj na budúci týždeň, a vám, pani primátori a pani poslanci, ktorým občania a voliči svoju dôveru nedali, budete musieť ísť. Asi nie je náhoda, že práve vy, ktorí na týchto miestach dnes sedíte, už si tu na budúci týždeň nesadnete. Práve vy, odchádzajúci, ste sa mne osobne postarali o množstvo besenných nocí a vašim osobným konaním ste ma pripravili a obrali okrem iného aj o množstvo času a pohody. Ale nevadí. Život ide ďalej, pravda sa ukáže a všetko sa nejak vyrieši. Ešte raz vám za vaše toto konanie vo veci heliportu ďakujem a za nepríjemnosti, ktoré som vám spôsobil, sa vám osobne ospravedlňujem. Česť vašej statočnej a hrdinskej práci, ktorú ste vo veci heliportu odviedli.